šťastnú ruku. Do našej zostavy sa vrátil aj dištancovaný Branislav Mežej Esteban. A s týmto obrancom bojujeme o to, aby si Slovensko predĺžilo šampionátový život. Pretože ak to dnes nevyjde, tak na šampionáte končí náš tým. Surový okamžite nastreluje do pásma. Podľa teoretických predpokladov nám americký hráč tu môže vyhovať a vyhovuje Bishop mal tu kopetolnú, ale stejne stále v hre. Ešte Pavel Radivojevič zátočí do nášky miera Šatana. Veľká struna, Bishop je bez hokejky, ale Kopecký bez prilby, ten na chvíľku musí odísť. Sekera nepustil tu z útočného pásma. Už tam je na miesto Šatana Záborský, ktorý sa postavil pred bránku. Radivojevič. Bishop stále nemá hokejku vo svojej moci, vypadla mu z rúk, spoluhráči chceli podať Surový, to stále Záborský. Surového strela, vyrážačka. Vena Bishopa, ktorému až teraz podáva hokejku Merkár, ale stále sme v pásme Sekerová strela. Rusal Záborský, snažil Pečera, gól. Tam už dostal tu aspoň do stredného pásma. Obrovský tlak slovenského týmu v prvej polovici úvodnej presilovky tohto stretnutia. Vždy vytvoril obrovský tlak na amerického brankára Bishopa. Čo sa deje na opačnej strane, Sarsen výborne zapracoval proti Carterovi. Schopný Mantinelli posúva na Bakceka, jeho strana končí 3-0! Kde si nakorčiloval Eric Johnson. Výborný stanák. Dosť riskantná krížom cez obranné pásmo, ale vyššie Američanom. Už ho v zápätí zastavil vydarený. Leuši si to priamo ťaha namieril v bránke. Vynikajúci stanák proti Stapletonovi. Takto bol famózny rozklad, ktorý zabránil náš tým od kontaktného gólu Američanov. Sa tu zatrietol medzi Šatanom a Švábnym, ale Miro Šatan už je v útočnom pásme. Miro Šatan prenikol cez bráňaceho hráča do prihrávky, tam hodil Johnson. Tam spokojil sebe vlastný prihrávka Švábnemu poobrážený, kde je na Bližňák. Ešte príležitosť pre Bližňáka, zbordovaná hokejka, ako sa postaral Stephen Johnson. Zámer. A Pilovica Johnsona. Tenis posiela takýto vyslovánsky odlúčik do bezpečia. Keď sme sa teraz bavili o Mirovi Šatanovi, videli sme ho v tej novozloženej presilovkovej formácii na modrej čiare. To znamená, že Miro Šatan bude dostávať viacej priestoru na presilových hrách, ako dostával doposiaľ, čo je veľmi dobrá správa pre nás. Za prvé, Miro sa dostane do lepšieho zápasového tempa a do väčších príležitostí. Zakrátka príležitosti Stapleton stále veľmi digitál. Úvka od tohto americkom útočníkovi. Sme mohli hovoriť už ako o dvojdolovom strelcovi, ale namiesto toho budeme chváliť, že naozaj bol parádneho digitál už druhýkrát za sebou. Takže od Američanov
americkej zostave. Vzor pred Demim Christom, ktorý išiel za odrazeným pukom. Pri ňom bol Záborský, Christo to v rýchlosti už nestihol usmerniť. Teraz prihráva Šťastný, Ligovi Zmyslovi, ktorý presne minul našu bránku. Myšný zákrok od Klejta Smisa. Myslím, že ten vzdialenejší rozhod, to si to všimol, áno, nie že hraničný, ale výrazne zákrok. Šťastný faulovaný, bude mu hrať presilovku. Márne vyplýta, ktorý je rýchlejší ako americký kapitán. Do cesty sa mu postavil Hanrik a Erik Johnson. Aj s pomocou Kuchenberga či Záborského. Potrebujú naši hráči odtiahnuť puk od zadného mantinelu, aj sa im to podarilo. Vydareného, dobrá prihrávka, Vysoká Orbana robí prácu s týmto odrazeným pukom od Romana Kuchenberga. Kuchenberg za bránkou. Možno sa presúva vydarený, mimo pozornosti brániacich amerických hráčov. Hľadá si tam pozíciu, ale zatiaľ naši hráči nemôžu prihrať. Kuchenberg. Záborský v príležitosti prihráva, vydarený gól! Veľký americký traf, tak ako to bolo pred prvou prestávkou. Je to tu aj pred druhou. Christo môže páliť. A je to gól našej sieti. 1-3. Demim Christo dostal príliš veľa priestoru a predpálil. Konstantin. Marko Daňo ide dopredu,